Rýchle chudnutie s fastingom bez straty svalovej hmoty. Potrebuješ zhodiť kľudne viac ako 10 cm z brucha do 5 týždňov? Týždeň 1. Úvodný fasting. Začni s 20-hodinovým fastovaním a 4-hodinovým oknom na príjem stravy. Zameraj sa na hydratáciu pomocou vody, bylinných čajov a kávy bez pridávania kalórií. Vyhnite sa príjmu rýchlych cukrov a procesovaných potravín. Týždeň 2-5. Striedanie fastingu a bežného režimu. Striedaj týždeň fastingu s týždňom bežného režimu stravovania. Počas týždňov fastingu si udržuj nízky príjem kalórií. Počas fastovania, aj mimo neho, sú najefektívnejšie keto jedlá, čiže jedlá plné proteínu, tuku a vlákniny s čo najnižšou porciou sacharidov. Sacharidy by nemali presiahnuť 60 g na deň. Skús jedlá ako kuracie prsia restované na masle so smotanou, korením a podávané s varenou brokolicou, grillovaný losos so šparglou, posypaný citrónovou šťavou, podávaný s plátkami avokáda, čerstvý šalát s kozím syrom, opekanými mandľami a jahodami, poliaty olivovým olejom. Hovédzie mäso dusené s paprikou, cesnakom a rajčinami, podávané s kyslou uhorkou. Čerstvé varené vajcia s grillovanou šparglou, poliate dressingom z olivového oleja a cesnaku. Kuracie kúsky, pečené s pestom, olivami a paradajkami, podávané na posteli listového šalátu. Klasický Cézar šalát s kúskami grillovaného kurčaťa, parmezánom a cesnakovým dressingom. Pangasius, pečený s maslom, podávaný s vareným špenátom a posypaný mandľovým kôprom. Omeleta s kúskami šunky, kúskom zemiakov a plátkami syra. Cukyňové cestoviny s hydinovým pásom, dusenými paradajkami, bylinkami a cesnakom. Tipy. Vezmi si miery, ideálne rovno po rannom vstávaní, aby si mal konzistentné podmienky. Udržuj nízky obsah sacharidov, zameraj sa na zdravé tuky a bielkoviny, započítaj cvičenie do režimu, zameraj sa na kardio a posilovanie podľa tvojich cieľov. Monitoruj svoj pokrok a prispôsobuj dietu podľa potreby. Sleduj svoje výsledky a pamätaj, každý organizmus je iný. Pred začatím akejkoľvek diety konzultuj so svojím lekárom.